Predčasom sme vás zobrali do štúdia medzi hercov na nahrávanie rozhlasovej rozprávky Snehulienka. No a v týchto dňoch k nej vďaka nášmu symfonickému orchestru pod vedením dirigenta Adriána Kokoša vzniká aj hudba. Veľký príbeh si zaslúži veľkolepé spracovanie. Rozprávková Snehulienka sa do vysielania Slovenského rozhlasu dostane naozaj vo výnimočnom prevedení. Rozhlasovú hru na základe predlohy bratov Grimovcov napísal Daniel Hevier. Autorom hudby je Marián Čekovský. Snehulienku každý pozná, vie o tom, aká je situácia v kráľovstve, keď príde kráľovna Beladona. A myslím si, že sme to pochopili takým tým filmovejším charakterom, že chcel som to tak trošku zväčšiť a urobiť tomu taký ten celkom pekný rozsah. A na to som potreboval dobrých spevákov a speváci boli úžasní, takže ja ďakujem všetkým tým, ktorí sa zúčastnili aj na speváckych pártoch a ešte sa aj zúčastnia. Lebo si myslím, že tie situácie sú úplne klasické, láska, nenávisť a tí trpaslíci sú taká naozaj iba doplnková radosť tej rozprávky, ale pritom najdôležitejšia, lebo robia tú radosť práve tie snehulienky. Takže tých emócií je veľmi veľa, ale moja obľúbená emócia je práve tá láska a tá ochota obetovať sa. To je ten princ na konci, kedy si tú snehulienku z tej truhly vyberie. Je to pre mňa klasický príbeh a mám ho veľmi rád. Tento týždeň bol pre náš orchester aj pre mňa mimoriadne tvorivý. Dokončili sme dielo Mikuláša Schneidera Trnavského a dnes nahrávame hudbu k rozprávke, k hre, ktorá vlastne bude sa niesť našim etérom rozhlasovým. A čo sa týka, ako hodnotím nahrávanie, tak keď je to veľmi dobre napísané, čo je, keď je to dobre napísané, tak aj nahráva sa dobre. Orchester a hráči v orchestri sú tak, ako pri každej našej produkcii, dobre naladení. Už aj samotné dielo alebo samotná kompozícia tomu naznačuje, že nie je to nič vážne, ale samozrejme je to veľký orchester, takže treba myslieť na všetky tieto veci, ktoré s týmto súvisia. Do symfonického šatu sa hudba Mariána Čekovského prezliekla vďaka aranžérovi Adriánovi Harvanovi. U nás v rozhlase nie je neznámy, lebo napríklad v decembri sme mu uviedli jeho veľmi dobre urobené a veľmi dobre zaranžované naše slovenské koledy, kde si ho už vtedy náš orchester obľúbil, takže verím, že táto naša ďalšia spolupráca napríklad aj s Adriánom Harvanom nie je posledná. Myslím si, že aranžovať orchester a pre orchester nie je jednoduché, lebo tam sa dá veľa vecí aj pokaziť a prekombinovať. Ja si veľmi cením aj ochotu stať sa dieťaťom a práve Adrián Harvan sa stal otcom pred nejakým časom, takže veľmi veľa emócií detských do týchto pesničiek vniesol aj práve on. Ako hovorím, bez týchto ľudí by som asi takúto krásnu rozprávku nemohol pre deti nechať a myslím si, že celok tvoria naozaj úžasní ľudia. Daniel Hevier, takisto Tania Tadlanková, úžasná režisérka. Hudba a slovo vytvárajú úžasný jav a ten jav sa volá pekná rozprávka, nič viac. Pri nahrávaní Snehulienky sa zišla skutočná slovenská herecká elita. Snehulienku stvárnila Táňa Pauhofová, kráľovnú Monika Hilmerová, kráľa Marek Majeský, šaša Štefan Skrúcaný a princa Peter Makranský. Trpaslíkom svoje hlasy prepožičali Adi Hajdu, René Štúr, Boris Farkaš či Richard Stanke. Poďme ale späť k hudbe, vďaka ktorej získa Snehulienka úplne iný rozmer. Marián sa nám priznal, že inšpiráciu hľadal v prírode počas dlhých prechádzok. Premýšľal som nad tým, ako sa neokopírovať sám seba alebo nekopírovať niekoho iného. Ale ako hovorili veľkí majstri, že veľkí umelci kopírujú a majstri rovno kradnú, takže väčšinou som sám seba vykradol a hovoril som si, že tie najkrajšie rozprávkové melódie a piesne som si v podstate niekde držal vzadu v svojej zálohe. A teraz som ich vytiahol. Ja poznám Mariána Čekovského ako muzikanta. Je to veľmi, veľmi, veľmi dobrý muzikant, ktorý má veľmi dobré nápady. Čo sa vlastne ukázalo aj v týchto pesničkách, v týchto skladbách, ktoré teraz nahrávame. Ale je veľmi dôležité, ako je to pripravené, čo sa týka orchestra. Deti sú veľmi čisté zrkadlo a čistá jasná správa, ktorá jasne povie, že vypni to, alebo si to púšťaj vždy a znova. Mojou ambíciou by bolo raz mať takúto rozprávku na vinilovej platni, lebo tá atmosféra je neopakovateľná.
Atmosféru rozprávkového príbehu si budete môcť vychutnať aj vy. V On Air vám včas dáme vedieť.